veľmi dôležitá časť vo výchove alebo v tom, aby sme ďalej pokračovali a vychovali kvalitných hráčov, je prechod, ako urobíme prechod z mládežníckeho hokeja do seniorského hokeja. Je to veľká téma, je to komplikovaná téma, ale tam ja vidím veľký problém. Čo som 15 mesiacov ja na Slovensku, je úplne viditeľné teraz pre mňa ako manažéra klubu, že nám chýba priestor pre mladých hráčov, ktorí ešte nie sú úplne športovo a hokejovo ready na to, aby hrali najvyššiu našu slovenskú hokejovú súťaž. A to je problém, ktorý sa volá Prvá liga. Tým, že tie kluby im hrozí vypadávanie a tento rok sme mali už zo 5 prípadov hráčov, kedy prvoligové kluby nám nechceli zobrať na zápasy našich chalanov, ktorí si myslíme, že už majú na to do schopnosti, aby sa tam rozvíjali a hrali mužský hokej. A jednoducho kvôli tomu, že tá súťaž je nastavená podmienky ako sú, nám ich nezobrali. Čiže náš cieľ v prvom rade aj pre celý slovenský hokej by mal byť vytvoriť prostredie, kde chalani, ktorí majú potenciál, aby sa raz stali dobrými extraligovými hráčmi a nie len vychovávať hráčov, ktorí pôjdu do reprezentácie a budú hrať zahraničí ako Švédsko, Fínsko, ale hlavne takí, ktorí nám ostanú tu a budú si na nich môcť zvyknúť naši fanúškovia. A to je presne to, kde ten priestor musíme nájsť, lebo títo chalani to potrebujú. A nechceme, aby končili, lebo to, aby tá skupina chalanov, ktorí môžu vyslovene skočiť rovno z juniorky a k mužskému hokeju extraligovému, sú možno za rok 1, 2. Ale my tam máme ďalších 5-6, na ktorých musíme tiež myslieť. Môj príbeh, alebo keď som bol ja mladý, tak ja som mal obrovské šťastie v tom, že keď som hral tú mládež v Banskej Bystrici, tak muži hrali v prvej lige, hrali o postup a ja som sa dostal cez prvú ligu až do extraligy. Mal som taký medzičlánok. Najprv som hral ako 17-ročný v prvej lige, kde som sa vyhral, predsa len nie proti takým kvalitným superom. A až potom o rok neskôr som hral v extralige. A tam ja vidím veľkú šancu, ktorú máme a ktorú zatiaľ nevieme úplne využiť, je to, že použiť prvú ligu ako taký medzičlánok medzi mládežou a extraligou, kde tí mladí hráči dostanú čas na to, aby sa vyhrali možno rok, možno 2, možno 3. Lebo nie všetci sú ako Šimon Nemec, ktorí môžu skočiť rovno v 15-16 rokov do extraligy. Takých máme pár. A takých určite majú na to, aby boli v extralige. Ale máme veľmi veľa hráčov, ktorí sú pripravení v 17, 18, 19 alebo 20 rokoch ísť do prvej ligy a tam sa vyhrať. Teraz extraligisti veľa spomínajú to, že máme málo slovenských hráčov, že nevieme vychovať slovenských hráčov pre extraligu. A jeden z problémov je tá prvá liga, že potrebujeme tam dostať viacej mladých hráčov, ktorí sa tam vyhrajú sa určitý čas a ktorí potom práve budú naskakovať do extraligy a budú veľmi dobrí hráči v extralige. Ja zároveň pracujem ako šéf tréner mládeže v Slovane Bratislava a u nás pred pár rokmi vznikol projekt Modrý krídel, ktorý pôsobí v prvej lige seniorov. A tento tím je ideálny prevažne pre našich mladých hráčov a to znamená, aby sa lepšie adaptovali na ten seniorský hokej, aby tam mali ďaleko viac priestoru, pretože v dnešnej dobe je veľmi ťažko sa uplatniť priamo alebo preskočiť do toho extraligového tímu. Z toho juniorského je to obrovský prechod pre tých mladých hráčov a tento projekt u nás na to slúži. Čiže tam dávame priestor väčšiemu počtu juniorov a tá adaptácia na ten, by som povedal, vyšší level seniorský je ďaleko plynulejšia. Prechod mladých hráčov z mládežníckej organizácie k nám ako mužskej organizácii je pre nás dôležitý nielen zo športového hľadiska, ale aj z ekonomického. Preto som rád, že už tento rok sa nám podarilo zakomponovať jedných dvoch hráčov nielen do našho tréningového procesu, ale už aj do zápasov, ako napríklad Michal Plančár. Proces zakomponovania týchto mladých hráčov je postupný a určite to není akože rovná priamka, ktorá ide len smerom hore. Vysvetlím to najlepšie na príklade Michala Plančára a Šucháňa, ktorí sú dvaja chalani, ktorí začínajú v prvom rade len v tréningoch. Je to veľký skok pre nich trénovať proti mužom a dospelým hráčom skúseným, aj zahraničným. Adaptácia a doba, kedy ten hráč sa dostane do stavu, keď si myslíme, že je ready hrať aj v zápase,
je rôzna. Môže byť od 1 mesiaca, 2 a môže to trvať aj celý rok. Ale predtým, ako my vidíme a všetci tréneri vidia, že je ready na to, aby obstál a bol aj prínosom pre ten mužský tím, tak v tom prípade ostáva len v tréningovom procese, ktorý sa robí v synchronizácii s mládežou v Barani. Ako som spomínal, aj to, že sme rovnako naladení, tá filozofia, nie je to len o slovách. My aj reálne máme prepojených trénerov v našich organizácii, obidvoch, aj Barani, aj HC05. Ide o trénera brankárov Jakuba Dohnala a aj Braňa Bendíka, ktorý funguje vlastne na pozíciách aj u nás, u mužov, ale aj u mládeží a tým pádom je zabezpečený aj tá komunikácia a nastavenie všetkého obidvoch organizácií, myslím si, úplne vynikajúcim spôsobom. Momentálne nám v Bystrici vzniká, myslím, že skvelá príležitosť pre všetkých chalanov, ktorí hrajú hokej. A možno to nevidia úplne na tú profesionálnu úroveň, ale myslím si, že do tej juniorky to vedia hrať vo veľmi kvalitných podmienkach a následne vedia aj študovať trénerstvo na Univerzitu Mateja Bela, ktorá má aj hokejový tím a ešte ďalej vedia pokračovať v tej hokejovej činnosti. A možno nie úplne profesionálnou, ale veľmi peknou cestou. V tejto spolupráci s Univerzitou Mateja Bela vidíme obrovskú výhodu, keďže tí chalani, tí tréneri, respektíve ešte aj hráči vedia automaticky prepájať aj tú trénerskú prax u nás v klube a momentálne pôsobí u nás v klube dosť veľké množstvo trénerov, ktorí práve ešte sú aktívnymi študentami, ale niektorí už tú školu sú aj ukončili a sú úspešnými absolventmi a stávajú sa z nich tréneri na plný úväzok v našom klube. K trénerstvu ľadového hokeja som sa dostal po skončení mojej hráckej kariéry, keď som vlastne prechádzal z juniorky do mužského hokeja. Som sa rozhodol študovať na Vysokej škole v Banskej Bystrici na Univerzite Mateja Bela, kde som pôsobil ako hráč v UMB hockey tíme a študoval som špecializáciu ľadový hokej a učiteľ telesnej výchovy a v rámci mojej špecializácie sme mali absolvovať počet tréningových jednotiek v nejakom klube. A tým, že som bol v Banskej Bystrici, tak som sa rozhodol pre klub Barani, kde sa mi veľmi páčilo chodiť na tréningy a vlastne počas štúdia mali sme počet 20 tréningov a mne sa to strašne páčilo. Ako sa to tam vedie, aký je prístup k hráčom, ako sa vychovajú tí chalani. 20 tréningov mi bolo málo, tak som oslovil klub, že či by som nemohol popri štúdiu už sa venovať aj tomu trénerstvu. A postupne časom, ako som už bol v klube, tak som skončil školu a už sa tomu venujem na plný úväzok. Najprv som skúšal kariéru hráča, ale už v juniorke po zranení a aj výkonnosť nebola úplne taká, ako by seniorský hokej vyžadoval. Som sa rozhodol pre kariéru trénera a určite ho neľutujem. Ešte keď som aktívne hrával hokej, tak prišiel za nami tréner a ponúkol nám, že či nechceme ísť učiť deti korčulovať. Tak som sa toho hneď chytil a začal som učiť prváčikov, druháčikov korčulovať ich prvé kroky na ľade a strašne sa mi to zapáčilo. Počas mojej hokejovej kariéry som hrával hokej tu v Banskej Bystrici a nejako som to aj hokejovo vyrastal. Potom som už, či už som bol v projekte do 20 rokov, alebo už do toho mužského hokeja som aj nazrel do detvy, čiže tam som aj nejako hrával hokej a zároveň popri tom hokeji som sa rozhodol aj študovať na vysokej škole. A keďže už potom v budúcnosti sa mi to nejako nepodarilo sklbiť, že aj hrať nejako hokej profesionálne a aj študovať, tak som sa nejako priklonil k tej možnosti, že budem študovať na vysokej škole trénerstvo. No a už popri tom štúdiu sa mi nejako vyskytla tá možnosť, že môžem nejako zbierať prax v hokejovom klube tu na Bystrici. Tak som hneď sa rozhodol, že to príjmem a nejako sa budem aj posúvať trénersky počas toho štúdia, čo mi dalo strašne veľa. A pomohlo mi to nejako sa lepšie etablovať už aj po tom vyštudovaní tej vysokej školy. Hneď na pozíciu toho trénera ľahšie sa mi začínalo hneď trénovať. Za mňa ja si osobne myslím, že je vynikajúce takto popri škole a štúdiu, keď či už to je tréner alebo hociaké iné povolanie, keď už sa vlastne špecializuje, vykonáva.
pre toho študenta a myslím si, že mi to dalo veľmi veľa či už skúseností alebo aj radostných chvíľ či už s deťmi alebo v trénerskom kolektíve. S tým, že aj po škole mi to dáva zmysel, páči sa mi to, chcel by som to robiť ako svoje živobytie a osobne pre mňa je to mnoho lepšie, pretože ma to baví ako ísť robiť niečo, čo ma nebaví. Pochádzam z Prievidze a sem do Banskej Bystrice som prišiel na strednú školu a vlastne do dorasteneckej kategórie hrávať hokej. Počas tých rokov, ako som bol v Banskej Bystrici, tak som pôsobil v reprezentačnej 18. projekte v Liptovskom Mikuláši. A pôsobil som aj v 20. kde sme boli v Piešťanoch. Potom ako som ja skončil juniorku, keď už som odohral tam tie roky, čo som mal, tak mal som ešte možnosť ísť hrávať niekde do prvej ligy, alebo si vybrať teda cestu štúdia. Ja som sa teda rozhodol pre to štúdium a myslím si, že to je veľmi dobrý krok. Samozrejme nie pre každého, ale pre mňa s odstupom času určite to vnímam ako veľmi dobrý krok, lebo som sa vedel som sa posunúť v tom trénovaní a v tom, čo vlastne celý život aj robím. Hej, v podstate venujem sa hokeju od 5-6 rokov. A ostal som v tom, síce už nehrám hokej, ale trénujem a mňa ako človeka to baví posúvať či seba dopredu, ale samozrejme prioritne hráčov. Kde si to miesto mal? Som odchovanec banskobystrického hokeja. Do mojich 26 rokov som pravidelne nastupoval v extralige mužov tu na Slovensku, kde ma v 26 rokoch vyradilo zranenie. Takže chcel som zostať pri hokeji, bola to moja priorita. Bolo to také nečakané, čiže hokej bol mojou prioritou aj naďalej a trénerstvo mi prišlo ako taká najbližšia cesta k tomu, ako zostať čo najbližšie pri hokeji. Zatiaľ mám za sebou môj prvý trénerský rok. Moje rozhodnutie vôbec neľutujem, hodnotím ho práve naopak pozitívne. Našiel som to, čo som hľadal, som pri tom hokeji, čiže ja dúfam, že moja trénerská kariéra bude napredovať a že to niekam dotiahnem aj v tej trénerskej kariére. Ja som svoje mládežnícke roky tiež strávil tu, ja som odchovanec bystrického hokeja a teda podarilo sa mi prejsť celou tou cestou s nejakými medzizastávkami, možno v zahraničí až do teda extraligového Ačka. A následne aj na základe zranení a možno aj na základe už nejakej veľkej hráckej motivácie som sa teda rozhodol, že by som chcel ísť inou cestou a to trénerstvo ma vždy zaujímalo a bavilo. A následne sa mi vyskytla možnosť ísť študovať na vysokú školu hokejového trénerstva do Vierumäki, do Fínska, na Univerzite Haga Helia. A už v podstate predtým sme s Mišom Hanzušom sa rozprávali o tom, že teda to by bolo možno tá správna cesta na hľadanie tých správnych odpovedí v rámci organizácie a v rámci klubu a v podstate celé to moje štúdium som smeroval k tomu, ako nastaviť celú organizáciu v rámci tréningového procesu, ale takisto aj nejakej možno že identity a ďalších športových otázok. Ak máme dobehnúť vyspelé hokejové krajiny, a čo je naša snaha, tak ja si myslím, že máme dva problémy, ktoré musíme vyriešiť. Jedno je financovanie športu, mládežníckeho športu a hokejových klubov, keď hovorím za hokej. Na to, aby sme vedeli deťom vytvoriť kvalitné prostredie na to, aby sa mohli rozvíjať a boli čo najlepšie, akí môžu byť, tak potrebujeme kvalitný trénerský tím. Aj veľa trénerov, ale aj kvalitných trénerov, pre ktorých to bude práca, ktorí za to budú aj ohodnotení a môžu tomu venovať 100% svojho času. A na to momentálne nemáme. Ten mládežnícky šport ako taký na Slovensku je poddimenzovaný a boríme sa s tým všetky hokejové kluby. Vo všeobecnosti problémom slovenského hokeja je, že máme oproti tým vyspelým hokejovým krajinám veľmi malé počty aktívnych a registrovaných hráčov. Z tohto dôvodu my ideme filozofiou, že chceme, aby sme naozaj dávali tú šancu hrať tým hráčom až do tých 14 rokov, ale keď sa nám potom naberajú tie počty v tých tréningoch, potrebujeme viacej trénerov, potrebujeme ďalšiu ľadovú plochu a toto sú reálne problémy momentálne si myslím na našej organizácii a myslím si, že aj asi niektorých ďalších klubov, možno že väčších na Slovensku.
A myslím, že toto je cesta, ktorou by sme mali ísť, že naozaj do tých 14 rokov tie objemy naberať, lebo to nám vytvára to konkurenčné prostredie. Druhá vec a druhý problém je v hokeji ľadové plochy. Máme stále málo ľadových ploch oproti vyspelým hokejovým krajinám. Tu v Banskej Bystrici máme šťastie ešte, že máme 2 ľadové plochy, ale tým, že chceme dať ten hokej veľkej, širokej členskej základne, chceme, aby hrali aj dievčatá, chceme, aby hrali deti, chlapci, všetci, aby čo najviac detí prišlo na štadión, tak už sme na hrane týchto 2 ľadových ploch. Takisto, ak chceme dať tým výkonnostnému hokeju, tým chlapcom, ktorí majú veľkú vášeň a majú aj predpoklady byť dobrí, tak potrebujeme dať viacej ľadu. A preto Banská Bystrica, aby mala napredovať, tak potrebuje 3. ľadovú plochu. Momentálne sa veľkej popularite a obľúbe nielen vo svete, ale aj u nás teší ten dievčenský hokej. A zaznamenali sme aj my veľký záujem báb, ktoré chcú hrať hokej, a preto sme sa rozhodli vytvoriť dievčenský tím od v podstate najmenších hráčok. Ale to sú ďalšie ľadohodiny, ktoré musíme hľadať a nemáme ich veľa. No a taktiež je veľmi veľa hráčov, ktorí možno chcú začať s hokejom 9, 10, 11. Máme jedného, ktorý tu začal v 13. A myslím si, že by bola škoda, aby im bola odobratá tá možnosť skúsiť tento nádherný šport. Takže našou úlohou je určite vytvoriť podmienky aj týmto deťom a možno budúcim hráčom, alebo možno len fanúšikom a fanúšikom, možno manažerom budúcich klubov. Potom ideš do brány, bráňaci, ideš dopredu, bez puku, putuješ dozadu, dopredu a dozadu. A ako ďalej? O problému sme si povedali, že čo nám chýba, ale keď Jukka Tykaja tu bol tie 2 roky, tak jedna z vecí, čo povedal, je, že je vôbec prekvapený, že sme ešte stále v A kategórii majstrovstiev sveta, lebo tie podmienky, ktoré tu máme, koľko ľadových ploch máme, ako sme financovaní, tak sme taká skôr rozvoja hokejová krajina. Pre nás je kľúčové výstavba nových ľadových ploch, budovanie regionálnych hokejových akadémií s jasným financovaním, zlepšovanie našich súťaží, ktoré tam vidíme veľký problém, skvalitnenie podmienok a prostredia, aby nám veľa mladých hráčov neodchádzalo do zahraničia, ale ostalo tu, a tým pádom sa aj tie súťaže skvalitnia. A celkový rozvoj mladých detí, dievčat a hráčov, aby sme ďalej sa rozvíjali a dobiehali tie najvyspelejšie hokejové krajiny. Ďalšia vec je, že je veľmi dôležité vytvárať zmysluplné prostredie pre menšie deti, aby mohli tráviť aktívne svoj voľný čas, aby mali čo robiť, aby mali zmysel niečo. A na to je šport dobrý. Na to je dobre podporovať šport, či už cez detské ihriska, keď sú deti veľmi malí, alebo športové kluby, keď už vyrastajú a nájdu si ten jeden šport alebo 2 športy, ktoré majú radi. Počuli sme chlapcov, ako povedali, že je super, keď po obede v rámci svojho voľného času prídu na štadión, sú s kamarátmi, robia niečo zmysluplné. Je veľmi dôležité podporovať takéto aktivity, podporovať šport ako taký, a tá spoločnosť a štát by mal sa na to pozerať ako keby investíciu do budúcnosti.